Tak ja som sa dostal k cvičeniu karate úplne, úplne náhodne. Ako mladý chlapec som odišiel študovať na strednú priemyselnú školu Strojnícku do Banovec nad Bebravou. To bolo v 75. roku. Na chodbe u nás bola študovňa. Samozrejme, na tej študovni sa malo študovať, ale sa neštudovalo. Nazrel som tam a pobehovali tam dvaja chlapi, bielí chlapci v bielých kimonách a robili tam nejaké nezvyklé pohyby. Bola to študovňa a jeden z tých chlapov bol Rudolf Farmadín, druhý bol Gustav Lyžičiar, ktorí tam na študovni trénovali. Tak ma to hneď na prvý pohľad zaujalo. Opýtal som sa chalanov, že čo to robia, že to je karate. Tak Rudo, hneď nám padli oči do seba, skamarátili sme sa, tak hneď ma zobrali do Topolčian na tréning karate. Samozrejme, keď som došiel prvýkrát, telocvičňa plná, bola rozdelená, v druhej polovici trénovali judisti, tak prvé tréningy som zabsolvoval na jude, lebo karate nebolo voľné. Topolčany, Lokomotíva Topolčany, to bol môj prvý oddiel, takže takýmto spôsobom som sa cez študentskú študovňu ja dostal vlastne k tréningom karate. Prvý môj klub bol Lokomotíva Topolčany, kde som vlastne začal s pánom Farmadinom trénovať s Rudom. Takže to bol môj prvý klub Lokomotíva Topolčany. Tam sme mali takého dosť významnú osobnosť. Volal sa Peťo Pajerchín. Bol to vojak z povolania. Jeden z veľmi najtvrdších karatistov a veľmi dobre stávaný chlap, ktorý na tú dobu, čo sa týka mimo bratislavských tých klubov, tak bol jeden taký, ktorý dokázal držať krok s tými bratislavskými trénermi a pretekármi, takže tie Topolčany, to bola moja taká prvá bašta, kde som vlastne prežil také tie základy páskovania a tak ďalej. Potom v druhom klube, ktorom som pôsobil, to bolo VŠP Nitra, kde som prestúpil, lebo keď som vlastne ja z také malej dedinky Močenok pri Nitre a pôsobil som v Nitre, tak som začal chodiť piatky, ak som išiel zo školy, tak som chodil piatok do Nitry na tréningy. Tam si ma v tom VŠP všimol pán Belaj, Luboš Belaj, ktorý bol šéf tej telovýchovnej jednoty. No a tak ten ma potom počase zlanáril, aby som prestúpil do Slavia VŠP Nitra, kde som pôsobil do konca svojej tej pretekárskej a rozhodcovskej a dá sa povedať organizátorskej činnosti až do konca, do svojich, ja neviem, nejakých 30-35 rokov. Súbežne s týmto som založil aj v tej mojej rodnej dedinke v Močenku, som založil najprv krúžok, potom karate, to bolo TJ Družstevník Močenok. Úplne klasický názov, Družstevník Močenok, takže vlastne ten klub má aj teraz momentálne 40. výročie vzniku, takže vlastne sú to tri kluby, v ktorých som ja pôsobil. Samozrejme, ešte som pôsobil v mnohých iných kluboch Slovan Duslo Šala pod vedením pána Hazuchu, u ktorého som tiež trénoval buď víkendy alebo piatky, keď som mohol. A ešte som v Zlatých Moravciach som chodil robiť inštruktora. Do Lučenca som chodil vlastne robiť také to boli spolupracujúce kluby. Tak môj najväčší celoživotný úspech bol vlastne, že som dosiahol čierny pás a ešte aj to, že som mal iba 21 rokov a bol som prvý taký mimo bratislavský chlapec, ktorý v 21 rokoch získal čierny pás a udelil mi ho veľmi taká významná
komisia na čele s pánom Takejim Ogavom, s pánom Františkom Šebejom a ešte tam bol Pavol Dubček v tej komisii a to bol môj úspech, keď ma tam na konci tých skúšok vyťahol pán Ogava a robil so mnou ukážky, že takto má vyzerať vzorová základná technika. Bolo tam asi 30 alebo 40 pretekárov a to bol môj taký, by som povedal, karatistický úspech. Samozrejme, čo sa týka športových medailí z akademických majstrovstiev Slovenska, z univerziády mám medailu z majstrovstiev Slovenska, na slovenskom pohári som vyhrával, myslím, že to bol európsky pohár v Prahe na Fulimanke to bolo, tam som bol v kata 5. To bol taký môj katistický úspech. Veľká cena Ústí nad Labem, tu som vyhral. A proste v lige sme pôsobili hlavne s tým Rudom Farmadínom ligové zápasy. Aj to bol veľký úspech, že sme skončili 5. ako malý klub nitriansky v Slovenskej národnej lige. No a už potom, keď začali tie veľké súťaže, už to sme nepretekali, lebo začala iná éra mojho života, podnikanie a rodina a podobne. Tak mám jednu takú veľkú zábavnú anekdotu, skrátim ju nakratšie. Boli sme v Srbsku na takom turnaji a tí Srbi to boli takí horkokrvní, nabuchaná plná hala ľudí a my sme išli, sme zápasili s tým domácim mužstvom o tretie miesto. Tí Srbi, chlapi, 1,90 m a tak ďalej. My, Rudo Farmadín, Tibor Adamek, Gusto, ja, všetci váhy 70-75 maximálne. No a teraz bol rozhodujúci zápas. Ja som išiel, Rudo, vynikajúci kauč, mi kaučoval. Teraz ten domáci ma sfauloval, kopol ma do rozkroku. Lekár došiel, lekár ma preberal, skákal som na petách. Rudo ke mne došiel, už som mali zapasiť, otočil sa ku mne. Dal, že musíš si dať ruky hore a choď mu dole a čudan. A takú mi praskol, že ma úplne ma vypal. Normálne som lahol, jak mŕtvola a hala burácala, tí sa smáli. To ešte nevideli, že vlastný tréner ma sundal dole na solár a lekár ma potom 10 minút preberal, lebo naozaj to, čo mi spravil ten pretekár, to ma bolelo. Ale Rudo ma absolútne vypal. Takže to bola taká úsmevná príhoda, že sme sa na tom bavili roky a furt na to spomíname, aj keď Rudko je už hore u Pána Boha a pozerá na nás, takže to bola taká veselá príhoda. No. Tak na tej mojej ceste som sa postretal s rôznymi takými významnými ľuďmi a medzi nimi bol aj pán Sveťo Hazucha, ktorý mi tiež otvoril tú takú tú cestu a hodne ma naučil. Ja som tam došiel k nemu, keď som mal žltý pás a on mal tiež také tie tvrdšie metódy, tedy boli také tie pitlovky, tak to som minimálne raz za ten tréning som išiel pod sprchu umývať sa, aby som nemal kimono od krvi, ale hovorí, že tie postrehy odtedy si pamätám od toho malého chlapca, jak som začal trénovať, teda 17-ročný, že ruky musia byť hore, kryť si hlavu a hovorím, že to bolo najvážnejší a taký celoživotný môj súputník v tom karate bol ten Rudo Farmadín, s ktorým sme spolu aj trénovali, aj bol tréner, aj kamarát, aj priateľ. Nemôžem na ňo zabudnúť, že to je moja taká... Samozrejme, už teraz momentálne sa stretávame aj s okinavskými majstrami. Dostali sme sa aj na Okinavu, aj tam sú veľmi také osobnosti, ktoré pán Kyuna, s ktorým som trénoval, Guši, ktorí mi už ukázali inú cestu ako športovú a to proste to celé vnímanie a môj ďalší to smerovanie toho karate je troška iné, lebo tí ľudia, ktorí sú tam, sú vážne veľmi veľmi špičkoví a vnútorne veľmi silní ľudia, od ktorých sa dá hodne naučiť. A hlavne tej pokory a tej úcty
a tej vážnosti vlastne aj štýl života. Celý štýl života mi to teraz vlastne zmenilo. Mladším generáciám by som odkázal to, že nech sa venujú tomu karate a my sme títo starší, ktorí sme tu zostali, sme vydržali, že ja som dôchodca, mám 63 rokov, odkázať im, že áno, treba začať športovú kariéru, treba si nájsť v tom karate a v tom našom ďalšom smerovaní, aby to bola zábava, aby ich to bavilo, aby im to rozvíjalo ducha, telo, aby sa udržiavali v tej kondície. Takže im odkazujem, že aby mali pokoru v sebe, aby si vážili svojich trénerov a boli vďační tým ľuďom, ktorí na tej ceste, ktorí ich vychovali a keď stretnú toho svojho trénera, aby sa neotočili, aby prešli a poďakovali mu, že pán tréner, ďakujem vám, pozrite sa, už som skončil školu, mám rodinu a tak ďalej a vy ste prispel k tej mojej výchove a ďakujem vám, aby sa nehambili za to, povedať im to, že sú im vďační za túto robotu, ktorú na nich, oni ako na deťoch, spravili. Ja len toľko. To vlastne tá cesta toho karate je taká, že človek dojde na nejaké rozhranie a začne sa stávať z chlapca chlap. A tu ja som došiel do nejakej takej jednej zmeny, že skončil som tú pretekárskú kategóriu a proste tú cestu a nastal druhý vlastne taký prerod. A ktorý som sa chytil späť do toho cyklu karate, keď som začal chodiť, prizná sa, priťahol ma tam Miško Šlachtovský, že vlastne pokračovanie toho karate nastalo s tým, že začali sme chodiť na tréningy pánovi Ogavovi. Pán Ogava chodil do Bratislavy na tréningy, kde sme trénovali s ním proste v úzkom kruhu. Potom nastala doba, keď pán Ogava začal chodiť aj do Ilavy. Tam zase ma priťahol a stiahol ho pán Kamil Horák. A vlastne začala taká nová éra. A vlastne ten pán Ogava, za čo som mu veľmi vďačný, že on to pochopil, že vlastne zostarol s nami, s tou generáciou tých chlapov, že sme boli, on keď došiel sem, tak mal 27 rokov a už dneska bude oslavať 80-ku. A on v tých rokoch, keď sa to končilo, v tom medzi 90. až 2000. roku, vlastne podal podnet, že keď vás zaujíma klasické karate a vlastne karate vzniklo, tak vie, že by mohlo by sa ísť aj na tú Okinavu. Ja presne celkom neviem, jak to bolo, one tie debaty medzi nami karatistami, že kto, kedy, koho oslovil. Ja to neriešim, lebo ja som mimo bratislavský typ. Tak ja som to bral tak, že pán Ogava mal priateľa Ošira Zeného, ktorý bol Okinavec a teda je Okinavec a žije v Paríži. A oni spáchali vlastne ten prvý trip na tú Okinavu a tým pádom som sa ja vlastne dostal s pánom Ogavom na Okinavu trénovať. Kde začala taká nová éra tých vlastne návštev na tú Okinavu, ale to už títo naši bratislavskí starší cvičenci, tí tam chodili a ja som sa tam dostal vlastne sekundárne za nimi, ale ten trip bol taký, že vlastne pán Ogava aj ďalej pokračuje, aj ďalej s ním sústavne trénujeme. On si zobral za vzor pána Kyunu, aj ho často na tých seminároch spomína, aj máme ten štýl, ten smer, ideme podľa toho pána Kyunu a pán Ogava ho, tak by som povedal, nie že kopíruje, ale snaží sa ten štýl jeho cvičiť a ja si myslím, že to je pekné. Teraz budeme mať 40. výročie vzniku v tom očenku. Pán Ogava bude mať 80 rokov, tak to tak pekne sklbíme a vždycky ten večer, keď si sadneme k nejakému poháriku, tak vždycky preberáme tieto veci, pýtam sa ho a tak ďalej. Je to veľmi milý človek, ktorý dokáže s vami rozprávať o politike, o živote, o karate, o čomkoľvek.
je to môj taký celoživotný vzor a ja myslím, že dokedy bude žiť, tak ešte budeme s ním naďalej trénovať a nazval by som ho tak a aj povedal všetkým tým ľuďom, každému hovorím, že je to vlastne otec nášho slovenského karate a je to jediný point bod, od ktorého sa tu slovenské karate odvíja, či to bolo športové, alebo tu už je to moderné, okinavské. Vždycky bol za tým on a chcem to len pripomenúť mojim priateľom a kamarátom, aby si to spomenuli, že to sú veci nemenné a že je to tak a prajem všetkým, aby cvičili aj staré, aj nové karate.